Takže čaute ľudia, ja vás vítam u nového videa a dneska je to teda video z môjho nového servera, kde sme zatiaľ len akože traja. Je tu MG Okurka, to je môj kamarát a Monty, to poznáte, ak neviete, kto je Monty, tak je to teda Muplik. No a máme tu teda ten voice chat a zatiaľ pár pluginov, ale potom tam ešte budeme dávať nejaké pluginy, alebo ešte nejaké dva módy, lebo Aterno zase viac neuniesie. No a môžeme sa vrhnúť do toho, sa im joinúť do grupky a môžeme sa vrhnúť na to. Ešte keby ste sa pýtali, že prečo máme veci, tak sa mi pokazilo nahrávanie, znamená, že môžeme ísť už na to. A kde je tá kejvka? Však to tiež neviem veľmi povedať smer, ale sa len teleportní, či? Jo, tépení sa na... No tak on neviem, či sa môže teleportnúť, keď točí video práve. Ty si mal opečko, tak jo. Mám opečko, ale... Ale že natáča video zase, takže... Ako, reálne mohol by som sa A tu je nejaký krompáč drevený. Niekto to vyhodil. To bolo už dávno. Nie, že dávno, ale... Dobre, tu sú ovce 3. Ľudia, takže máme tu ešte resource packy. Hej. Ale je to taký server, že dali sme sem pár teda resource packov, dali sme sem ešte nejaké pluginy, ale určite sem ešte budeme volať čo pridávať, pretože najradšej síce by som mal, že úplne to všetko modované, ale keďže Aternos, neviem či to utiahne, ale už veľakrát, keď sú tam chcel dať viac modov, tak mi to neutiahlo a vypísal mi, že server spadol. It's trash. Asi sem dám ešte nejaké dva módy možno, čo ešte chcem sem dať a... Áno. Božišný kačenka si chci udělat štít. Počkaj, ale ja neviem, lebo Optifine ja neviem dať ako voľného, čo? To je jedno, potom to vyriešime. Potrebujem 5... Ja neviem, kde ste kanál. Tak ľudia, ja som ozval, ja vás nebudem hľadať. No dobre, nedáte mi nejaké jedlo, prosím. Ja tiež potrebujem, akože mám, ale nemám veľmi veľa. Jo, kamo, on má. Ale kurne, ešte by sa mi hodil Ešte by sa mi hodil... Poďte dole. Počkaj, ale nemám torčku. Počkať? Diamond? Prd. Mám diamond. Kámo, ja potrebujem ten resource pack, čo mi bude to osvetľovať, alebo to robí Optifine. Ja potrebujem proste, aby mi tá torčka svietila, lebo ja nič nevidím. Však to... U kurku asi už nič není. Ja som mega rád za tento voice chat, ako... Ľudia, takže Muplek teraz aktuálne streamuje. Umí ametist. Yes, u mňa iron u mňa. Je tu lava. No veď tu. Nie je tu nejaký diamant, že by tu nebol. Mám zobrať redstone. Zober, určite sa budú hodiť. Go. Yes! Kámo, ľudia, toto je najlepší server ever. No zase. Tak máme tu mod, kámo. Proste, hej, ale určite sem ešte pridám nejaké. Sice to už opakujeme sa tak po 5. krát, ale chcem sem ešte pridať. Dobre, redstone nám musí U mě je kejvka. Jo, tak ale počkaj, kde seš? Kámo, ale ani ja neviem, kde si ty. Jak jsme byli na druhou stranu, tam byla ametistová jeskyně. Ale tak ja neviem, kde je ametist, lebo som nebyl... Ja vlastne, ty si bol... Ja už vidím Nick. No ja sa dostanem teraz hore. Ešte ja som vyhodil kámo, ja si na to tak budem musieť zvyknúť. Počkaj. Ja mám toľko dreva. Ja mám že 3 staky zase. No, kde to je?
Tu máme OK, ľudia, ametistov takže, kejvku. hej, Zoberme nejaké ametisty asi, či? jo, zoberiem, ale neviem, no, mne nepadajú, počkaj, máte ironový krompáč. Však ja mám. Aha, dobre, tak to padá aj z týchto. Zoberiem tieto aj biele bloky. Ja si navížem. No, však, lebo ja Poď, nič nevidím aj tak. O to vám nie je ako kejvka, ako vidím. Toľko ametisty mi hádam bude stačiť. Tak ešte nájdeme nejaké, akože Poď sem, to poď nie je sem. také vzácne. Ale zase akože aj. No, ale je aj není, lebo nenájdeš to zase v každej kejvke, ale Lixtrix, kde si? dole. No veď ja idem Poď hore. dole. Ja som ešte v tej ametistovej, onej. To je spawner. Prc? Co tam je? Sú tu irony, yes. Daj mi, kámo. Akože jak si chcem spraviť niečo za ironou. Tak ale... Takže budem mať 5 iron, takže môžem spraviť ešte, Mám ešte štít. helmičku. A ja mám štít. No. A z jedného ironu si asi spravím lopatku, takže to si nestá, ale to nebudem robiť. Nie je zbytočné. Sem potom nechoďte, lebo tuto je odpad. Hej, tak Ja my si sme... někam Idem sem. Počkaj, ale ja sem asi pridám plugin, že Sorry. kamo, tak ty si mi dobre ubral. Ja tak, ale tak... To je skeleton. Spooky, scary skeleton. Kam z neho padol luk. Ale rozbitý dosť. Tu je oný, kámo. Ľudia, tieto začiatky sú vždy tak otravné. Asi to nikam už nevedie, to idem radšej naspäť o irony. Som sa chcel nahýlovať trochu. Ľudia, ja proste už neviem, proste ja som tak šťastný z toho, že tu máme síce len jeden mod, ale neviem, mega sa mi to akože páči, viete, lebo je to... Kámoša, my sme docela bezmozgovia, my sme si to mohli spustiť ešte aj cez Fedr, však Fedr má one módy. nevadí. No. Už jedno hádam. Tak ale zase vo Fedri máš aj shadery. Tak ja to asi na budúce spustím cez Fedr. Som úplne v inej kejvke. Alebo asi neviem proste, ale asi to spustím cez Fedr, pretože nemám ani úplne one. inej kejvke. Malý zombík, ty ma necháš? Dobre. Creeper bol zneškodnený, síce nie mnou, ale Kámo, tebou. ale nemám už veľmi, nie som dobrý s tými hápkami docela. No akože... Hele, já mám manča. Aha. Máš? Kámo, ďalší spawner. What? Tak mi donies nejaké veci. Kámo, tam teraz skeletonový. Kámo, tu nič dobre, nebolo. mám to v furnejsku. Tu nič nebolo, ale kosti zoberiem však na psov. Idem si vypiecť. Kámo, ja si spravím tento armor, krump.
Ale najviac napred je to, že no síce, ale Feder sa oplatí viac ako Curseforge to spúšťať, pretože na Fedri máš aj tie ich vymožené si proste tam máš také mini nastavenia, ktoré sú. Já jsem ještě obsidian. Nice. Ale nemáme diamond pickaxe, takže to nám docela na nic. No, Kam akože aj tam ešte ten To jo. špinál. Dobre. Je tu niečo také? ja mám Iron Pickaxe už konečne. Hm. Iron je docela ešte mne úplne stačia Mám na ironové veci. Mám na krumpáč. Mne úplne stačia ironové veci. Proste neviem. Fakt. Spravím si boty. Mám 3 dia. Mám boty, kámo. Vidíte ľudia? Boty od Louis Vuitton na kabelka, drahý šaty. Letenky. Kabelka, drahý šaty. Čo ja neviem. Boty od Louis Vuittona, kabelky, drahý šaty. Letenky, biznis, Stríde na krku diamanty. Vilu na ostrovie, hodinky s vodotryskem. Dneska. Kámo, Neviem, ani ja sám. GG, kámo. Mne padol kámo, mne padol luk z oného, ktorý je do polovice rozbitý. Kámo, tak ja mám jaké šťastie. Kámo, to som tak opýtať. Kdyby ještě byl enchantovaný. No, No, tomu ver. a naenchantovaný je strašne malá ona. Rare veľmi. Hej. Čo tu je No, tak tam nechcem padnúť ani. Ale mi sa mega ľúbi ten inventár, jak tam máte tú postavičku a máte to také presklenené. Alebo ešte čo tu mám, to ja si ešte určite dám nejaké Inak, Lixi, mohol by si teleportnúť tohto, okúrku na mňa, alebo mám veľkú kejvku, a ten ešte je v kejvke však. Lomeno, mohol by počkaj, so to mnou, ako. lomeno. Ako ľudia, hej, Teraz- toto neberte ako podvádzanie, ale... Potrebujem to ako už. TP, okúrka, ako. tu, Monty. Monty. Dobrý deň, mám počkaj, musím sa vystavať. Ja neviem ani skoro robiť Spirit Bridge už. Nehovorím akože teraz, že nie, ale že fakt ako. Ja som ho nikdy nevedel. Tak počkaj, tu sa tak kam mám počkať? Keď túto to nikam nevedieš. A neviem, že si sa teraz stratil úplne. Kámo. Počkaj. Hej, ale ja Ja neviem, dobre nestratil. ja si spravím, že nebudem mať ako, však ale to vedia vy máte opäčko. Ale nie, ty hovorím. Ale však on, myslím. Dobre, že na povrch. Vážne to je voda. Mhm. Really? Už není. Tak trošku ideme inak. Veď tu není v Damian už voda. Ešte dobre. Čo nejdeš so mnou kopať? Idem takto rovno hore. Veď ja idem. Idem takto, ale. Ty čo robíš? Idem takto hore. Ty kde si? Na tebou. No nevidíš? Čo? Ja ťa nevidím. Čak sa stávam, ja normálne som si vykop... No, už som na povrchu. Ejaj, kámo, ty si No, išiel už som takto? Mhm. No, už kopem hlinu. Dobre, ja teleportujem ku mne, lebo už je stracený. Díky. Ja, Lebo presne to, lebo vieš, že on bude potom stratený a potom vieš. no veď dobre, ale potom to už nevyužívajte, Však- keď budete mať Však ono. áno, len toto bolo také, že... No, žilka. Dobre, kámo, Počkaj, tak ja idem asi trošku sa rozkraftiť. Ideme trošku kraftík aspoň, ja. Viete čo? Ja sem asi No. pridám potom mapu, ako tú live mapu. Slovenskej republiky. Jo. Aby tu Journey, čo máme aj na minery, že to si sem len pridám, lebo otravné Ja je to mám takto, baku. ne. Dobre, takže ja si tu idem vypiecť 22 ironov. Nech sa páči. Ďakujem.
A kde chceme teda bývať, hej? No tak, na to ešte potom môžu sa rozhodovať. Ty vole, OK, normálne, kúdia, kámo. takže toto bol Tady prvý je diel pauza. a čus. Čus.